Prváčikovia si po prvýkrát od pani učiteľky prevzali poloročné vysvedčenie. Deti zo škôlky bojujú o vaše hlasy, aby získali športové ihrisko. 12. ročník divadelného bálu opäť roztancoval celý Tisovec. Témou tvorivých dielní v Ženskom inštitúte tvorivosti boli protichrípkové prázdniny. Naše mesto sa zmenilo na baštu populárneho bojového umenia taekwondo. Rimavsko-sobotskí hokejisti siahajú po postupe do prvej ligy mužov. Nastal čas odovzdávania polročných vysvedčení a my sme sa boli pozrieť na to, ako tento dôležitý okamih prežívali prváci na základnej škole Petra Kellnera Hostinského. Na začiatku školského roka sme s našou kamerou navštívili triedu plnú trpaslíkov na základnej škole Hostinského. 5 mesiacov ubehlo ako voda a z nesmelých prvákov sa stali ozajstní školáci. Za tých 5 mesiacov práce, tvrdej práce, detí, rodičov a mňa si myslím, že sme zvládli veľmi veľa. Deti sa naučili čítať, pekne píšu, odpisujú, počítajú. Veľký kus práce sme spravili nielen čo sa týka vzdelávania, ale myslím si, že aj po stránke výchovnej, pretože deti vytvorili kolektív, vytvorili sa kamarátske vzťahy, väzby, deti akceptujú pravidlá triedne, čiže na hodinách disciplinovane pekne pracujú, cez prestávky sa pošalejú, ale to už k tomu patrí. Takže ten prvý pôrok bol veľmi rýchly, ale plodný a myslím si, že sme ho završili k spokojnosti všetkým. Na deti čakal 31. januára ďalší veľký moment, keďže dostali svoje prvé vysvedčenia v živote, ktoré symbolizovali výsledok ich usilovnej práce. Ako som už aj deťom spomínala, v minulosti to bola jedna veľká jednotka, ktorá spravila súhrn všetkého a teraz všetko. Matematika, čítanie, písanie, prvouka, hudobná, výtvarná, telesná, informatika, anglický jazyk, v podstate všetko. Majú toho dosť, ale zvládajú to. A zvykli si prváci v škole? Samozrejme, veľmi rýchlo si zvykli. Tie počiatočné rozpaky z toho prvého dňa opadli, nemali sme tu fakt žiadnych plačkov, čo sa stáva, takže deti sú... Pravím, smelili sa do kolektívu, sú priateľskí, kamarátskí a v pohode. Detská radosť z prvého vysvedčenia bola zjavná a malí žiaci sa so svojimi známkami pochválili aj pred kamerou. Mala som dobré známky a mala som 44 jednotiek. 4 jednotky som mala. Na vysvedčení som mal 40 jednotiek. Na vysvedčenie som mala celé jednotky. Moje vysvedčenie bolo samé jednotky. Čo ťa najviac baví v škole? Písať, čítať a matematiku. Na škole mám najradšej čítať a písať. Matematika, čítanie a písanie. Najviac ma baví cvičenie. Mňa bavia počítače a matika. Ja sa najviac teším, keď uvidím túto triedu a kamarátov. A ako by žiaci oznámkovali svoju pani učiteľku? Jednotku. Jednotku. Jednotkou. Jednotku. Jednotku s hviezdičkou. Školáci sa po jednodňových prázdninách opäť pustili do práce, pretože na dvere zaklopal druhý polrok školského roka. No ten druhý polrok ja dúfam, že bude plynúť tak ako ten prvý, že budeme nabaľovať na seba tie vedomosti, tie poznatky, tie nové písmenka a že stále to bude lepšie a lepšie po každej stránke, či vzdelávacej, či výchovnej a verím, že nás budú obchádzať choroby, zranenia a že sa tu budeme každý deň stretávať a budeme naďalej spolupracovať. Pre televíziu Rimava, Robert Krupár. Materská škola na Rybárskej ulici sa zapojila do projektu, vďaka ktorému môže získať športové ihrisko. Podporiť ich môžete aj vy. Známy obchodný reťazec odštartoval 5. edíciu grantového projektu Vy rozhodujete, my pomáhame. Tesco spolupráci s nadáciou Pontis len rozbehol projekt a akákoľvek organizácia má možnosť cez online formulár nahlásiť svoj projekt.
To je jedno, či to je v rámci športu, v rámci nejakej pomoci do mesta, do dediny, kdekoľvek. A celá súťaž je pomôcť lokálnym komunitám a tým organizáciám, ktoré sú v daných mestách, tam, kde pôsobí Tesco. Do súťaže o grant sa zapojila aj materská škola na Rybárskej ulici. Prihlásila svoj projekt Športuj s otvoreným srdcom, ktorý sa rozhodla podporiť kultúrnym programom. Viete, že v dnešnej dobe, vlastne čo sa týka finančných prostriedkov, všetky školy, škôlky, vždy máme málo. A keď je taká možnosť získať peniaze cez projekty, tak si myslím, že človek, keď si na to nájde čas a vypracuje projekt, tak už určite chce niečo dosiahnuť. A my máme na našej materskej škole 155 detičiek a pre tie deti treba dennodenne pripravovať aktivity, treba ich nejako zaujať. Všeobecne známe, že deti sa málo pohybujú, tak my sa snažíme vlastne už od malička ten pohyb deťom vštepovať a ukázať im tú správnu cestu, že jednoducho, keď sa budú hýbať, budú viacej vládať, budú zdraví. V každom regióne budú podporené 3 víťazné projekty. Škôlka by z prípadnej výhry nakúpila športové náčinie a doplnila tak dopravné ihrisko, ktoré taktiež získala vďaka grantu. Ich cieľom je vytvoriť multifunkčné ihrisko pre deti. Dúfam, že získame teda 1300 eur, čo je prvé miesto, a za to by sme pre detičky chceli nakúpiť telovýchovné náradie a náčinie, takú sadu, čo sa týka pozemného hokeja, basketbalovú sadu, štafetovú dráhu, chceme pre deti obručovú dráhu, ortopedický chodníček pre deti, rôzne bránky a rôzne takéto náradia, náčinie, aby bol čo najširší výber. Podporiť projekty môžete aj vy. Ku každému nákupu v Tesku získate žetón. Ním môžete do 17. februára hlasovať za nápad, ktorý sa vám najviac páči. V prvom rade musíme poprosiť čo najširší okruh ľudí známych, aby nám hádzali tie žetóny. A snažíme sa to rozširovať či medzi deťmi, všade každý, kto kde príde, tak snaží sa to, aj rodičia to propagujú. Takže čo najširšia verejnosť, aby sa o nás dozvedela, a samozrejme aj cez televízne obrazovky, či touto cestou, ak môžem, chcela by som poprosiť všetkých ľudí, ktorí čo len trošku majú vzťah k tým deťom, aby nás podporili, aby sme detičky vlastne mohli už od malička viesť tomu športu. Dievčatá zaspievali ľudové pesničky, to boli dievčatá, ktoré sa zúčastňujú aj speváckej súťaži a vyhrali školské kolo aj mestské kolo. Potom ste videli vlastne našu celú triedu motýlikov, tancovali na pesničku Snieži, keďže máme zimné ročné obdobie, a na záver to boli dievčatá z tanečného krúžku. Aj tí najmenší vedia, prečo si vystúpenie pripravili. Aby sme vyhrali športový projekt. A chcela by si ho vyhrať? Áno. A rada športuješ? Áno. Aby sme mali veľa žetónov. A máš rada šport? Áno. A aké športy hrávaš? Hokej. Ako sa ti dneska vystupovalo? Super. Rada tancuješ? Áno. Nehanbila si sa? Nie. Ako sa ti dnes vystupovalo? Dobre. A čo si robila?
tancovala s klobúkom. Čo sa ti najviac páčilo na vystúpení? Že prišla moja maminka a ešte starka, aj moja Ejdy mama. Pre televíziu Rimavá, Michaela Baboľová. Súčasťou plesovej sezóny je aj tradičný divadelný bál, ktorý tento rok napísal už svoju 12. kapitolu. Občianske združenie TIS Art v spolupráci s mestom Tisovec a divadelným súborom Daxner pripravilo pre širokú verejnosť ďalší ročník mimoriadne obľúbeného bálu divadelníkov. Tanečnú sálu Mestského kultúrneho strediska tak ovládli nablískané róby, chutné jedlo a dobrá hudba. Schválne sme to nenazvali ples, lebo sme nevedeli, či to bude mať až takú úroveň plesu. A prvý ročník sa teda konal pred 12 rokmi a na tom prvom bále sme boli 50 divadelníci a nejakí naši priatelia. Hral nám, ako je to také symbolické, že tento istý dižďokej a premietali sme si všetky svoje divadelné dovtedajšie hry a veľmi sme sa na tom bavili. Prvá myšlienka bola, že niekde v centrále urobil len také stretnutie divadelníkov, možno z tohto regiónu. Len v tom čase ešte napríklad Hnúšťa nemal svoj divadelný súbor, najbližší bol v Rimavskej Sobote Brezno Revúca. A že si urobíme vlastne ako keby také divadelné stretnutie s nejakým tancom, s nejakými spomienkami. To bola prvotná myšlienka. A už potom sa to nabaľovalo každý rok. Ale Miňo Ciburiak je za to zodpovedný. Tisovec má povesť divadelného mesta. A k divadlu neodmysliteľne patria emócie, živelnosť a zábava. Bál tak postupom času získal vlastnú identitu, ktorá ho odlišuje od ostatných podujatí podobného typu. Kvôli tomu sme to začali robiť pred 12 rokmi a myslím, že každý rok sa nájde tých tá stovka ľudí, ktorí si s nami zatancujú a zabavia sa vlastne v tejto plesovej sezóne. V Tisovci máme dva bály, máme poľovnícky a náš divadelný a my sme si tak pred 12 rokmi povedali, že skúsme sa zabaviť aj trošku tak nejako na úrovni. A trošku nám určite pomohlo mesto, takže je to vlastne divadelno-mestský ples a je špecificky tým, že stále vymýšľame, chceme to držať tak na tej divadelnej forme, aby to bolo trošku vtipné a odviazané a také uvoľnené vlastne, nie až úplne strohé. A čo by si poprial bálu možno do ďalších 12 rokov fungovania? No hlavne by som poprial, aby to, čo hovorím, aby sa stretli tu ľudia, ktorí to chcú robiť, ktorí sa chcú s nami stretnúť a aby tí ľudia boli našim srdciam blízki, aby sme sa s tými ľuďmi tu stretli. Stávali rok čo rok ešte 152 rokov. Podujatiu predchádzala poctivá príprava, aby sa hostia z Tisovca, Brezna, Revúcej a Rimavskej Soboty cítili čo najpríjemnejšie. Zatiaľ som sa zúčastnil každého bálu, nielen ako návštevník, ako zabávajúci, ale hlavne ako organizátor, ktorý pripravujeme vlastne všetko od základov, či sa to týka programu, výberu hudby, výberu jedla, výberu farebného odtieňu sály aj vestibulu. To všetko vlastne pripravujeme už rok dopredu. Všetci tí, ktorí navštívili bál, sa rozhodne nenudili. Na hostí totiž čakala bohatá tombola, ochutnávka vín či súťaž o titul parketového leva. Čo sa týka miestneho ochotníckeho divadla v Tisovci, tak ako primátor, predtým som veľmi rád podporoval miestnu kultúru aj šport, ale divadelníkov zvlášť, takže keď už pripravovali aj tento ročný, ja už nie ako primátor, ale ako ich priateľ a podporovateľ, tak som veľmi rád prijal pozvanie a veľmi dobre sa tu cítim, takže to je veľmi dôležité pre mňa aj pre manželku. V tejto doline ten divadelný bál ešte sa snaží udržať akú takú úroveň a vyhovuje tomu názvu bála alebo ples. Prítomných zabávala počas večera dvojica známych hercov z mimoriadne obľúbeného seriálu. A počuj, a ty vlastne prečo to teraz stále nemáš ženu? No, lebo ja si ešte stále vyberám. Ale ja si nájdem tu. Dnes? Teraz. Teraz? Tak milé dámy, tým pánom všetky vy, ktoré ste tu slobodné a nezadané, ja už som mimo, ako sa to hovorí, že oblíga, to ma niekto naučil, lebo ja už mám tu Evu, ako ste mi poradili, ale vy všetky, čo ste tu náhodou nezadané a slobodné, krásne, voňavé, úžasné, nádherne oblečené, máte dneska životnú šancu klofnúť si tohto úžasného, skvelého,
fešáka, štíhleho, vyšportovaného, s tehličkami na bruchu a hlavne finančne zabezpečeného. Chodím sem veľmi rád a to nie som prvýkrát Tisovci v tomto regióne. My tu hrávame aj predstavenia s takým agentúrnym divadlom, s ktorým sme tu hrali, ale nie v Tisovci, ale v Hnúšti. Ale vrátim sa k otázke vašej, či sa mi páči v Tisovci. Áno, veľmi. Ja toto prostredie poznám, lebo som tu ako keby doma. Je to naša spoločná premiéra pred týmito ľuďmi a vždy sa v menších mestách a v takých zastrčenejších častiach Slovenska ľudia vedia možno trošku lepšie ešte baviť ako v takých tých väčších a tých navýslednejších mestách Slovenska. To je pravda, lebo je to také spontánnejšie, uvoľnenejšie, takže možno aj tým, a viac menej sa asi pravdepodobne skoro všetci poznajú, takže je to taká väčšia rodinná oslava. Možno sú všetci rodina. V meste pod Hradovou sa zabávalo až do rána bieleho, no a organizátori už teraz premýšľajú o ďalšom ročníku divadelného bálu. Pre televíziu Rimava, Robert Krupár. Ženský inštitút tvorivosti je plný kreatívnych nápadov. Naposledy sa v ňom rozliehala vôňa mety a čaju. Posledná tvorivá dielňa zimného semestra s názvom Protichrípkové prázdniny bola venovaná zdraviu. Mentolové pralinky, darčekové vrecúška na čaj a hojivý zázrak. Toto všetko vyrobili šikovné ruky dám. Mentolové pralinky vyrábame z masla, zo salka, z práškového cukru a z metovej silice, z čoho teda vypracujeme také tuhé cesto, ktoré sa podobá asi najbližšie plasteline. Keď to celé stuhne, tak to nakrájame a obalíme v horkej čokoláde. Pralinky môžu byť výborným a najmä chutným pomocníkom, napríklad pri upchatom nose. Pri ich výrobe je dôležité vybrať kvalitné ingrediencie. Čo sa týka toho oleja, tak musíme si dávať pozor na to, aby bol teda jedlý. Najlepšie je teda meta hroľná, no a samozrejme, aby sme mali kvalitnú belgickú horkú čokoládu. Pralinky môžete servírovať napríklad k čaju. A ak sa vám bežné čajové obaly zdajú byť nudné, za pár minút si môžete vyrobiť vlastné. Kreatívnejšie, krajšie a zaujímavejšie, hodné napríklad aj ako drobný darček. Potrebujete len ozdobný papier, ihlu a niť. Rovnako jednoduchý je aj recept na hojivý zázrak. Hojový zázrak mastička sa vyrába z ľubovníka bodkovaného, respektíve z ľubovníkového oleja, ktorý sa zbiera na Jána. A zaujímavosťou v podstate je, že tento olej je vynikajúci a potom samozrejme aj tá mastička, hojivý zázrak na nejaké menšie ranky alebo popáleniny na koži. Ručne vyrobené výrobky nielenže spájajú príjemné s užitočným, ale majú aj iné výhody. Handmade výrobky sú dobré hlavne z toho pohľadu, že vieme, čo dávame do týchto výrobkov, vieme, aké suroviny používame. Nepoužívame veľa teda konzervačných látok, čiže naozaj je to taká ako keby bio alebo raw, čo teda teraz nie len moderné, ale asi aj zdravšie ako výrobky, ktoré si mnohokrát kúpime v obchode. Inšpiráciu na tieto výrobky čerpáme teda hlavne z internetu alebo z vlastných skúseností, čiže doma skúšame, vyrábame a čo sa nám osvedčí, tak to potom prinesieme do Ženského inštitútu. Ženský inštitút tvorivosti funguje už 5. rok. Každý ročník, ktorý pozostáva z 10 tvorivých dielní, je rozdelený na zimný a letný semester. Pripojiť sa môžu aj noví členovia. Zaujímkne o inštitút sa môžu prihlásiť napríklad prostredníctvom Facebooku, kde máme stránku Ženský inštitút tvorivosti. Môžu sa tam teda ohlásiť, napísať nám nejakú správu a si im odpovieme. Aj keď podľa názvu inštitútu by sa mohlo zdať, že tvorivé dielne sú určené len pre dámy, nie je to pravda. Ženského inštitútu tvorivosti sa môžu zúčastniť aj páni. Musím priznať, že zatiaľ sme teda takého odvážneho pána nenašli, ale žien už máme okolo 45, takže myslím si, že tento ženský inštitút má taký aj úspech. Ja to miesto mám rada, pretože tu není tak, že kto urobí lepšie, ale tak, že tu vlastne sme ženy a rozprávame a je to veľmi dobré miesto, kde sa veľmi cítim utulne. Ja som už dôchodkyňa, tak sa chodím sem odreagovať trošku a chodím sem rada, lebo sa stretne s mladými. Ja si myslím, že handmade výrobky majú svoju dušu a majú svoj
priebeh a je to vlastne to najzaujímavšie v handmade výrobkoch a za to to mám rada. Ja si myslím, že je to taký najvďačnejší darček, keď to niekomu aj darujeme, alebo na pamiatku. Treba to oceniť, takýto darček, a mám to rada, keď to niekoho aj dostanem. Pre televíziu Rimavá, Michaela Baboľová. Taekwondo je čím ďalej tým známejším športom v Rimavskej Sobote. Konal sa tu už 4. ročník medzinárodného turnaja. Súťažilo sa v Kyurgi športovom zápase, pri ktorom boli bojovníci rozdelení podľa veku, váhy a technického stupňa. Súťažiaci predvádzali pomse a pre tých najmenších bola pripravená prekážková dráha. Dnes sa v Rimavskej Sobote koná Falcon Cup. Je to 4. ročník turnaja v Taekwonde VT. Tento rok sme sa rozhodli rozšíriť turnaj na 2 dni. Dneska v sobotu je turnaj v zápase Kyurugi a zajtra v nedeľu bude turnaj v predvádzaní v pomse. Takže čakáme aj zajtra nejakých hostí. Pretekárov je troška menej ako v lani. Je ich tu cca 170 a sú z celého Slovenska, z všetkých klubov slovenských, z Českej republiky a dokonca prišiel jeden zástupca z Turecka. Tento turnaj pripravujeme, sa dá povedať, od septembra vaňajšieho roku. Objednajú sa medaile, lebo medaile máme stále vyrobené originálne odliadky, takže to musíme objednať už v predstihu, takže viac menej od septembra. Taekwondo je bojové umenie, pri ktorom je dôležité mať vytrvalosť. Túto dlhú cestu životom sprevádzajú aj tvrdé tréningy. To je životná cesta. Ako náhle človek vyskúša akékoľvek bojové umenie, tak sa musí tomuto venovať naozaj naplno, pretože keď chce niečo dosiahnuť už len sám pre seba, tak musí proste tomu venovať celý život. Myslím si, že v prvom rade rozvíja sebavedomie, pretože ten človek ako náhle trénuje, naozaj dostáva silné sebavedomie, sebadôveru. Na druhom mieste zase rozvíja úctu voči človeku, disciplínu. Je to môj životný styl, pretože som tam strávila skoro už 10 let v taekwondu a hodlám se tomu věnovat i nadále. Mě by měl vědět, proč chce vyhrát, a měl by mít to taekwondo rád, jako bojovat srdcem. Vždycky, když bojuje srdcem, tak by měl mít šanci na úspěch. Tento mezinárodní turnaj v Rimavskej Sobotě byl nabitý kvalitními športovcami. K taekwondo ma priviedlo vlastně moja kamarádka. Jsme v jednom činžáku bývali. No a tak, ako sa to dalo dokopy, a išli sme spolu na tréning jeden a odtedy sa mi to zapáčilo a už to robím asi 6 rokov. Vyhrala som tento zápas, som bola rovno vo finále, takže som mala iba jeden zápas a môj výkon, tvrdo som trénovala, aby som dosiahla taký výkon, ako som dostala dneska. Na tréningoch som usilovne zápasila, snažila som sa, a aby to vyzeralo tak, ako na tomto turnaji. Rodičia chceli, aby som chodil na taekwondo a vyhrať, už som vyhral už aj viac zápasov, na ktoré som bohužiaľ aj prehral a niektoré som aj vyhral. Som rád, že som doktore vyhral. Chcel by som sa umiestniť na prvom mieste, ale budem rád aj za druhé miesto. No, priviedlo ma, že vlastne môj tato je tréner a keď som sa tak pozerala, jak ostatné deti trénujú, tak ma to proste začalo baviť. Vyhrala som prvé miesto a teším sa z toho, lebo som bola, toto je môj tretí rok, čo zapasím, a vlastne minulé 2 roky som vyhrala striebro, takže teraz to je prvé miesto. Mohlo to byť aj viac bodov, málo som sa kryla, veľa som ustupovala. Ja som začal trénovať v 10 rokoch v Rimavskej Sobote za Falcon Taekwondo klub. A no, na strednú školu som prešiel do Košíc na športové gymnázium, kde zápasím za klub Koryl. A som v reprezentácii Slovenska. Umiestil som sa na prvom mieste v junioroch do 78 kg. Tešili sa víťazi aj porazení, lebo taekwondisti na turnaji súťažili hlavne srdcom. Pre televíziu Rimava, Kristýna Vilhanová. Hokejová mánia pobláznila mesto. Hráči HKM totiž siahajú po postupe do prvej hokejovej ligy mužov. Takto to vyzeralo v nedeľu 3. februára na zimnom štadióne v Rimavskej Sobote po výhre nad Bardejovom v pomere 4-3. Tento triumf znamenal celkové víťazstvo v sérii a postup do finále druhej ligy. Boli to ťažké zápasy, veľmi ťažké. Chlapci, musím im poďakovať, fakt zabojovali a všetkým, počnúť od Križana až po tej poslednej, až po tých náhraníkov malého Fila a toto, že tam vydržali na tej zime sedieť. Ale ja si myslím, že hlavne pre ľudí to bol zážitok a takto má byť. Má to byť pre ľudí, ten hokej sa má hrať pre ľudí,
nie pre nejaké, ja neviem, že sa tu ideme pozabíjať. Prehrám, čestne, mne to nevadí. Hokejisti nevstúpili do série s Bardejovčanmi najideálnejšie, ale po úvodnej prehre zabojovali a potešili svojich fanúšikov. Ja som asi po 10 a 15 rokmi trénoval Detvu a tie sme hrali v Bardejovo. Ja som ani jeden zápas v Bardejove neprehral, oni vtedy hrali prvú ligu, teda to druhá liga. Ja som veril, že tam vyhráme. Ja tých chlapcov verím stále, lebo je to fakt vynikajúce mužstvo a hlavne sú dobrá partia. A to je základ toho, že hrajú tak, ako hrajú a hrajú, si myslím, ten hokej hrajú fakt pre divákov a hrajú ho pekne. Tuto krásne zájde s tým Bardejov, je mi ľúto, tak postupí len jeden. Nemôžem povedať, že sme boli lepší. Boli to vyrovnané zápasy už s Trebišom, s Bardejom, ale oplatí sa chodiť, veď keď si všimnete, tu bolo 800 divákov. V Leviciach 1100 divákov, keď sme hrali v Bardejove 1500 ľudí, v Trebišove 1000 ľudí. Poviete, v vaňašiu sezónu sme hrali v Martine 3500 ľudí, tlieskalo nám, keď sme tam prehrali. Takže tá druhá liga má úroveň. Hráči cítia obrovskú šancu, veď o postup do prvej ligy sa nehrá každý deň. Postup je na dosah, tlak verejnosti si vôbec nepripúšťame, všetci hráči sú naozaj pripravení na to finále. Vybojovali sme ho, fakt, dali sme do toho všetko, do každého jedného zápasu a sme radi, že sme sa tam dostali. Hovorím, tlak verejnosti nie je na nás žiadny, hráči sa tešia a dáme do toho maximum, aby sa nám podarilo vlastne postúpiť alebo byť víťaz vlastne tej druhej ligy. Čo by pre teba znamenal osobne takýto postup do prvej ligy? Tak určite by to bol nie len pre mňa, ale aj pre všetkých hráčov veľký úspech, takisto aj pre mesto, lebo vlastne s tým, že tu stále bol dominantný futbal, som rád, že teraz tento hokej sa dostal tak do popredia a určite by to bolo veľké pozitívum, keby sa nám podarilo vyhrať druhú ligu a v prípade baráže sa dostať vyššie do prvej ligy. V prípade úspešne zvládnutej finálovej série by na našich chlapcov čakala baráž o postup s posledným tímom prvej ligy. Ak by uspeli, čakalo by na klub množstvo práce. Tak určite by museli nastať zmeny aj v hráčskom kádri, nakoľko to je profesionálna súťaž, kde sa to hrá aj počas týždňa, dvakrát do týždňa sa hrajú zápasy. No a čo sa týka infraštruktúry, určite by bolo treba tribúny, nové osvetlenie, nové mantely, ktoré sú už nových rozmerov a každopádne väčší finančný obnos, pretože tá prvá liga je naozaj náročná a je to veľmi dlhodobá súťaž. Napriek eufórii však tréner Podkonický ostáva nohami na zemi. Pred kamerou hovoril aj o problémoch, s ktorými sa jeho mužstvo muselo v priebehu sezóny vysporiadať. By som chcel poďakovať všetkým divákom, ktorí chodia na hokej v Rimavskej Sobote a chodia nás pozbudzovať aj vonku. A ja si myslím, že tí diváci by si zaslúžili, aby v krajšom stánku bolo, ako je teraz tu. Je to inak pekný štadión, len nedokončený a to je veľká škoda pre Rimavskú Sobotu aj vôbec pre slovenský hokej. Preto ja apelujem na ľudí aj v Rimavskej Sobote, dokončite ten štadión. Bude to pekné a potom budú tí ľudia sem chodiť radi. Veď hokej sa robí pre ľudí, nie pre sponzorov, pre kojanie, že nastávajú výpky alebo nejaké one, ale porovnáte pre ľudí. A tí ľudí sem vidíte, že chodia radi. Táto druhá liga, ja si myslím, že je strašne zaznávaná na Slovensku. Vidí len, aké rozhodcovia chodia pískať, ktorí nemajú vzdelanie rozhodcovské, nevedia pravidla a nás to potom irituje ako trénerov a ja som dosť impulzívny tréner. Mňa mrzí nie kvôli sebe, mňa to mrzí nielen kvôli našim hráčom, ale kvôli všetkým hráčom, ktorí tu hrajú túto druhú ligu. Veď sú to chlapci, ktorí sú zamestnaní, chodia do zamestnania a si predstav, že sa zrania na tom hokej. Čo zo zamestnania, čo to bude mať marotku, nedostane toľko peňazí, ale čo sa robí s týmito rozhodcov, ešte raz sa opakujem, to sa nedá. To je jednoznačne, keď do tohto zväzne zasiahne. Tak to bude vyzerať, že sa tu chlapci pozabudú likvidačné zákroky. Finálová séria odštartuje 9. februára v Leviciach a hokejová verejnosť v Rimavskej Sobote dúfa, že sa mesto dočká vytúženého postupu. Ja Levici aj tých chlapcov poznám, niektorí tam hrali extraligu, ale vyhrá lepší, možno vyhrá slabší. Pri tom hokeji musíte mať trochu aj šťastie. Je to o šťastí, to vy keď vidíte aj tie extraligové zápasy, lepší prehra, to je to šport, málo kto to vie pochopiť. Šance sú rovnaké pre obe mužstva. Ja verím v silu tohto mužstva, verím, že sme sa dobre pripravovali, že sme odohrali veľmi dobré zápasy počas základnej časti, aj teraz počas play-off, či to bolo Trebišov, Bardejov. Sila mužstva je a ja verím, že sa nám podarí cez Levice prejsť a pôjdeme do tej baráže. Pre televíziu Rimava, Robert Krupár.